Milí priatelia, sledujete tretiu epizódu venovanú nášmu projektu Nová generácia proti suchu. Dnes vám ukážeme, ako to vyzeralo na projektových dňoch v Českom Broumove, ktorých sme sa zúčastnili 9. až 12. mája 2023. V útorok 9.5. našu skupinu čakala cesta vlakom dlhá 7 hodín s viac ako 4 prestupmi. Docestovali sme šťastlivo a po krátkom ubytovaní v krásnych priestoroch Broumovského kláštora nás čakala večera a úvodný program. Poznali sme sa so študentmi gymnázia z Českého Náchodu, ktorí sú naša partnerská škola v tomto projekte. V nasledovných dňoch sme intenzívne pracovali na našom návrhu parku. Pod odborným dozorom krajinného inžiniera pána Jána Oprchala sme vylepšili nákresy, legendy a plagáty nášho projektu. Tiež sme vytvorili prezentáciu, ktorú plánujeme predniesť na stretnutí s pani primátorkou mesta Púchov a s mestskou architektkou. Študenti všetko dokumentovali a vznikli zábery, z ktorých náš filmový štáb za pomoci pána Tomáša Valáška vytvoril ďalšie video. Po poobednejšom programe sme si prešli priestory kláštora a dozvedeli sme sa niečo o jeho histórii. Večer sme odprezentovali našu celoročnú prácu a prebrali naše kroky v blízkej budúcnosti. No a po ťažkej práci nás čakalo posedenie pri ohni sprevádzané tónmi gitary. Predposledný deň sme celý strávili v teréne. Prešli sme sa po poľnohospodárskom území v nedalekej dedinke a ukázali sme si dôsledky zásahov ľudí do prírody a ich následné riešenie. Po obede nás čakala niekoľkohodinová prechádzka v nádherných adršpašských skalách. Vystúpali sme po mnohých schodoch, avšak výhľad na typické pieskovcové skaly definitívne stal za to. Pedagógovia z Česka nám porozprávali aj o horolezeckom športe. Išlo o krásne ukončenie týchto projektových dní. Súčasťou tohto pobytu bolo aj zameranie sa na svoje vnútro. Mali sme možnosť zúčastniť sa ranných meditácií, či zamyslieť sa nad riešením problémov. Dostali sme tak možnosť vyskúšať niečo nové a za to sme veľmi vďační. Po troch dňoch strávených v Broumove nás čakala cesta domov a dokončenia nášho projektu. Po vyše ročnej práci nás čaká posledná úloha. Odprezentovať náš projekt pred pani primátorkou. Srdečne ďakujeme organizácii Živá voda, autorke projektu Šárke Vávrovej, pánovi Janovi Oprchalovi, pánovi Tomášovi Valáškovi, pedagógom a študentom z gymnázia v Náchode a všetkým zúčastneným za pomoc a ochotu. Ďakujeme.